3. júna 1999 sa po určitej pauze opäť predstavili na javisku v Žarnovickom kultúrnom dome ochotnícki herci z divadla pri pekárni. Predviedli veselú hru, ktorú napísal ešte v 30. rokoch minulého storočia český lekár Jiří Werner. Hru preložil do slovenčiny Ľudovít Kiš a dal jej názov Nemocenská nadovšetko. Žarnovickí divadelníci zvládli svoje úlohy opäť výborne. Podieľal sa na tom samozrejme aj režisér Eduard Šebian. Ten mal v deň premiéry narodeniny a za sebou iné výrazné úspechy v divadelnej činnosti. Aj to bolo dôvodom k oslavám po predstavení. A aj tieto oslavy budú predmetom dnešného nášho filmového príspevku. Dostal som oznámenie a v ňom je, ráčte sa pozrieť. Povoluje sa kompletná protéza na hornú i dolnú čeluť v jednoduchom prevedení na kaučukovom podnebí. Tak čo teda ešte chcete? Zuby ste dostali, tak čo? No dovolte, a čo mám s nimi robiť? Ja mám zubov plné ústa, ani neviem, ktorý mi mám prhli. Tak prečo potom neužívate dobrodenie nemocenského poistenia a žiadate zuby? Kto žiada, kto žiada? Ani mi na úm neprišlo. Milá pani, ja mám pravého hexenšu za kohrom a budem žiadať zuby? Na čo? Iba, že by som si s nimi tú bolavú nohu odhrizol. Pozrite sa, pane, nerozčujte sa tu. U nás sa chyba nestá. U nás tiež nie. Ja bývam sám. Boli ste u poradného lekára? Bol pred 10 dňami. Tak ste sa asi zle potom vyjadrili. Inak si to nemožno vysvetliť. Pozrite sa, 4 hodiny som jej dokazoval, že ma boli pravá noha. Neby som potreboval niekoľko kocie, nič to si upal. Pajenka. A ona to pochopí tak, že chcem nové zuby. Ide to dokopiť? Dajme tomu, že nejde. Ale na veci to nič nemení. Vaša žiadosť sa úradne vybavila, tak čo sa dá teda robiť? Kriste, dobrá, čo sa dá robiť? Vezmite si svoje zuby a dajte mi moje mamu. To sa ale nedá. V úrade vám pridelili krv. Máte teda krv. Počúvaj. Nehnevajte ma! To ste mi tak rovno mohli dať skrané oko a ja by som si nás vydával ešte jednu jambu do čela. U nás sa uvoľnilo miesto nočného vrátnika a nemocnica svätého Jakuba je solidný podnik. Prosím? Nemocnica svätého Jakuba? Prirodzene, čo čudí ťa to puk? Vy ste z nemocnice svätého Jakuba? Samozrejme, som tam už pekných pár rokov. To úplne mení situáciu. Pane, nech sa páči, sadnite si. Nemocnica svätého Jakuba, poďte, sadnite si. Sadnite, všetko sa vypáči. Takže Báhlo, preto ale pújde? Aj Báhlo, bude pravda, že všetko. To sa musí... Čo ja teraz mám robiť rýchlo? To sa musí vypáčiť. Ten chlap je ešte tu? Pokol nás, starý známy. Počúvajte, Vieročka, čo je to za mňa? Nechajte ho vypádať. To je, počúvaj, pán gremiálny radca, ten tvoj chránenec. To nie je možné. Áno. To je. On. Aj to ma veľmi teší. Že sa stretávam. Vy ma poznáte? Ale prirodzene. Viete, ako sa volám? Prirodzene už dávno. Len som nevidel, komu to menovať. Moje meno patrí od narodenia iba mne. Samozrejme, prirodzene. Ale viete čo, teraz už musím ísť, dcera ma čaká. Oni to vybavia všetko, ja to vybavím. Poviem, dovidenia. Jaroška, vybavte to. Áno, pane. Dovidenia. Pred chvíľou takmer praskol od jedu a teraz je sladký ako med. To je zaujímavé povolanie, to gremiálne radcovstvo. Ja by som na to nebol. Ani ja by som na to nebol. A možno, že vy máte práve na to talent. Veru si, Jaroša, čo vám tu telefonujem. Vy ste nám to riadne napadili. To nič je, všetko sa napraví. Hej, tak napravujte. Odpusti, pán kolega.
Kde? Tu, v pravej nohe. Nechcem šus. Nechcem šus, aby podľa vás nebrzgajú sa dále. Však si na to posvietime. Mám sa vyzlieť? Ale to je nepotrebné. Postavte sa láskavo tam. Áno, otočte sa. Tak, postavte sa rovno. Prišli ste na to? To je nepochválne. Aké pokroky robí lekárska veda, keď človek zíde z druhého poschodia. Hore som vyzeral ako simula? To pravda, že nebolo, pretože ste sa na to dívali späť. Celkom správne, pán kolega. V tom bol ten pohľad. Preto vyzerá konzumiť proporcionálne úplne. Prísaky z prvých sú taký jasne viditeľné, pretože tomu bráni... Pukli na nohavici, ja. Vrieme v behu. Na to som neprišiel. Že tá potvora ide stade to vzadu a rovno pod kolem. To je nepochválne. Vy máte talent, pani doktorka. Na vás môže byť poisťovňa hrdá. Nadmieru vylichotíte. Bude. Bude. Máte na to tam. Vedete to už. Vieročka, prosím, pán doktorka. Formulár. Ó, áno. Mne sa páči. Prosím, pekne. Dovolíte, láskavo? Prosím. Povedali mi, že ráčite byť. Práve je rôzne zamestnaný. Informovali vás správne. Určite, to je prirodzené. Človek vášho druhu je vyhľadávaný v nemocnici, máte plné ruky práce. Vy ma poznáte? Ale prirodzene, ako by som vás nepoznala, pozná všetky kapacity tu náboli, bola som už 3 razy operovaná. Á, už nie, vy ste tá predavačka, čo mala kameň v obličke. Ó, nie, ja to... Nehovorte mi, nehovorte mi. Pamätám sa na vás veľmi dobre. Máte na chrbte tú kovidáru? Ó, ráčke, pán. Ja? No. Nehovorte mi, nehovorte mi. Teraz sa musím spomenúť. No. Ležali ste, tuším, na 52. Myslím, že druhá alebo tretia správa. Vy prevedete ste revali ako tur. Pán Krivák sa mi vodko operovaná pred 20 jarnými rokmi. O, tak prečo toho hneď nepoviete? Nech som si povedal, že vás nepoznám. Poslali vás sem na kúpeľnú kúru? Vymenil som si to za zuby. Za zuby? Vrátil som im zuby a dostal som za ne kúpu. Ale no, tata! Čo toto? Predstavte si, že dostanete zuby na hexejšiu. Na to by som ja veru nemala chuť. Na čo? Na hexejšiu. Kto vám niečo také hovorí? A však vy ste mi povedali, že dostanem zuby! Hatička skákala, hovorí zuby! Túto zuby! Máte hexenšus a dajú vám zuby! Ale to je neuveriteľné! Poznáte primára? Primára Marka? Primára Marka? Hej! Vy ho poznáte? Ale inak zlatá duša. Smiešný? Vám sa nezdá? Neviem, nepoznám ho. Poďte, predstavím vás. Komu? Primárovi Markovi. To som zvedal. Poďte sa. Pán kolega, nechajte to flúštenie. To je náhoda. Veď, že sme sa stretli. Dobrý deň. Vy sa poznáte? Áno, my sa veľmi dobre poznáme. Vy pokrytec. A mne pán rozum hovoril, že vás nepoznám. To vám to hovoril? No tu, pán rozum. Vy ste? Rozum, pani to pán primár nevie. To neviem, či to pán primár vie. A pán primár žartuje.
Ktorý? No predsa vy. Ja som primár. Áno. A vy ste Marek? Áno. Do čerta kasov to. Piešťanov. Ja som si myslel, že s kocúrkou. Ja, reku, čo to vy tu dvaja vlastne máte za reči? Prečo ste mi vraveli, že pána primára nepoznáte? No ja neviem, som nevedel, či to pán... On je totiž u nás zamestnaný. Je takým lepším zriadencom. Kamulu som. Občas utrenia ti ten nástroj, podá nožnice, oblezaviaže a tak ďalej. Skrátka, rozruh je taký prefíkanec. Dokopy nič nerobí a berie za to z nemocnice hriešné peniaze. Čože? Rozruh, že nič nerobí? Vidíte, pani doktorka, ty ho mačovi nerobila primára. Zamestnanca! Ja som len žartoval, pán primár. Tu prestávajú všetky žarty. O rozruchovi nebude nikto nič zle hovoriť. Vážte si ho. Tak si ho aj vážim. Primár Marek je šéf. Na prvom strome ho obe. Čože? Ľudia boží, nehádajte sa mi tu. Toto ste nevidel, aby dvaja ľudia mi dali na seba. Tak to musí. My sa priam zbožňujeme. Jeden bez druhého sa nezaobíde. A tá náhoda, ako ste sa tu stretli. Pozaj. Tak prosím, čakám. Na čo? Na čo? To je klasická otázka. Na vysvetlenie, prečo tu figuruje moje meno? Rozruch, nevládnete, však sa nič nestalo. Myslíte? Predstavovať sa cudzím menom, to je nič, čak. Ale čo, nič sa nestalo. Tak vás tu teda poznajú ako Rozruch. Pán, a najmä jedna osoba, na ktorej mi veľmi záleží. Nerobíte vy to nič na moje meno? Ale rozum, nebláznite. Počúvajte. Ide o delikátnu vec. Ide o dámu. Môj ty Bože. Teda tak je to. Veľmi pekne ste si to zaznačili. Veľmi pekná diplomácia. Primár Marek chodí na randíčka a sprostý rozruch zaplatí alimenty, čo? No. Počúvajte, rozruch. Prezradím vám jedno tajomstvo. Pred dvoma mesiacmi som sa zoznámil s jednou rozkošnou dievčinou. Čo máte povedať? Nič, je to primer mi všetko. Všetné rozruchu ju nepoznáte. Ono je úžasnou. Ešte som nepočul zamilovaného somára, ktorý by povedal. Zoznámil som sa so škaredou ohavnou škatulou, hnusilnou ako pičle ocoliny. Neurážajte! To je len všeobecná úva. No. Tak, zoznámili ste sa, no, a povedali ste, ja som rozruch. Áno. Tak a teraz pekne, pôjdete a poviete. Ja nie som rozruch, ja som primár Marek. Ale to sa tak naraz nedá. Tak jej to poviete na dva raz. Nemôžem sa blamovať. Tak vás blamujem ja. Len sa opášte. Všetko jej poviem sám. No keby. Na krstiny? A v najbližších dňoch. Hledali. Ja sa volám Heda Penová. Fuj! Adam, len nie ste dcera gremiálneho radcu Pena. Poznáte môjho otca? Prirodzene. Rozprával mi o vás, ale to, že budete tu, to mi vôbec nepovedal. Viete, som tu tajemný. Fuj! Nehovorte mu o tom. Opomášte sa trknúť! Leo! Vidíte ho, chalana? Takto sa so mnou vždy rozpráva. Mám rád. Okamžiť za trest. Umiete, umrčte komory. Všetky. Spravdu sa pánu primáru. No? Však pán primár, je, že som to tak nevyšlal. Nič sa nestalo. Keď budete niečo chcieť, pokojne môžete zatelefonovať. Aj voľno mu dám. Nech má rozhodu, čestižne voľno. A je to. Pán primár je veľmi láskavý. Tam je nejaký rozruch. Tak čo bude omyl? Rozruch z vašou celou určite nič nemá. To je omyl. Richard, čo sa to tu robí? Bo nemocenská to. A čo je tu za kongres? Ale pán gremiálny rád sa videl nejakú žensku, ktorá vošla k vám do listy. A myslí si, že je to jeho dcera. Ale nie. U mňa nie je vaša dcera. U mňa je iná.
U mňa je táto dáma. Čože? Dúfam, že viete, čo je vaša povinnosť. Viem. Dať tu niekomu po papuli. Majte horda. Majte sa rady. A vy tiež? Aj vy sa majte rady. Majte ma, všetci ma môžete mať. Aj ja. Pôvodný názov satirickej veselohry Jiřího Wernera, s ktorou sa žarnovickí divadelní ochotníci predstavili 3. júna 1999, znel Upokladný stál. Hra sa stala námetom aj pre rovnomennú filmovú komédiu s Vlastom Burianom v hlavnej úlohe. Dej hry sa odohráva najprv v zdravotnej poisťovni, kde sa ošetrovateľ Rozruch dožaduje napraviť omyl, keď na miesto liečivého bahna dostal umelý chrup. Tam si ho spletú s primárom a pošlú ho do kúpeľov. Nechtiac sa o to postará gremiálny radca, keď si príde dohovoriť výlet do kúpeľov s milenkou, sekretárkou Vieročkou. Do kúpeľov prichádza aj skutočný primár doktor Marek s radcovou dcérou Hedou. Vydáva sa však za Rozrucha, aby sa presvedčil o jej citoch k nemu. V kúpeľoch sa nakoniec všetci stretnú a ich tajomstvá sa prezradia. V jednotlivých postavách účinkovali Rozruch Dušan Cerovský, gremiálny radca Sebastián Streňo, Vieročka Magda Žigová, doktor Marek Miroslav Špilman, Heda Veronika Šebová, v ďalších úlohách ešte Zuzana Horská a Mária Ivanová. A aké úspechy režiséra Eduarda Šebiana, okrem vydarenej premiéry a narodenín, boli predmetom oslav po predstavení? S divadelným súborom z Levíc vyhral Eduard Šebian v roku 1999 celoslovenskú divadelnú prehliadku ochotníckych súborov najvyššej A kategórie. Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky ho okrem toho poctilo účasťou s divadelníkmi Stekovských Nemiec na Slovenskom divadelnom festivale v Maroku. Jubileum, u chlapov sa to môže povedať. No, takže sme si dovolili tak skromne, nezabalene, popriať teda ešte. Veľa skutočne tých úspechov na tom poli tých dosah, ktoré znamenajú svet, ale aj veľa zdravia, veľa pochopenia kruhu svojich najbližších a priateľov. Takže veľká vďaka ti. Nech sa páči, takýto symbol od chlapa. To je tá, ktorá by nás mala byť prvá. Želám ti všetko dobré za úspechom. Dnes mi má rodina. Živio.